Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, no a keďže Lidl má od zajtra XXL týždeň, tak dnes si ukážeme, ako si urobiť XXL šišky s nejakým džemom a navrch si dáme tvarohovú takú plnku, no môžeme ísť rovno na to. Do 300 ml teplého mlieka si pridám jednu kocku čerstvého droždia a rovno si prisypem trošku cukru na podporenie kvasenia. Všetko spolu premiešame, no a necháme droždie, mlieko a cukor jemne podkysnúť. No a ďalej si rovno zoberiem nejakú väčšiu misu. Do misy si nasypem 600 g polhrubej múky. Prihodím si 3 polievkové lyžice masla, to je približne takých 60 g. Ďalej do misy pridám 5 žltkov, ja som si oddelil žltky od bielok. Do cesta ešte nasypem nejaké 2 polievkové lyžice cukru, štípku soli a môžem priliať mlieko s droždím. A nakoniec ešte trošku rumu. Misu dáme do stroja a vymesíme jemné cesto. Cesto mám vymiesené, zoberiem si teraz fóliu, misu zafoliujem a necháme vykysnúť približne hodinu. Cesto mám vykysnuté po hodinke, zoberiem si polhrubú múku, pomúčim si pracovnú dosku, takto jemne. No a cesto si takto vyberiem na pracovnú dosku. Cesto pomúčim aj z vrchu a jemne si ho vyvalkám. Naozaj veľmi jemne, lebo chcem ho mať také hrubšie. Zoberiem si prikryvku, je to taký väčší kruh, no a môžeme si vyrezať z tohto cesta jeden veľký kruh, čiže budem robiť takú jednu veľkú XXL šišku. No a nejakým nožikom si vyrežem takýto veľký kruh. No vyzerá to super, možno to trošku jemne takto spučiť. Do zvyšku cesta môžeme spraviť ešte jednu XXL šišku, alebo si urobíte potom z neho normálne malé šišky, ale približne to vychádza tiež na takúto ešte jednu veľkú. Keď je olej rozohriatý, tak si môžem v strede tejto šišky urobiť takú priehlblinku, tak jak sa klasicky robí. No a celú šišku si vložím do pánvice. Teraz budem pomaly vyprážať z obidvoch strán. Šišku vyberiem teraz na plech a dáme ešte do rúry približne na takých 5 minút na 200 stupňov, len pre istotu, ak vnútri by bola nedopečená. Nebojte sa, nevysuší sa vám, len sa proste tak doťukne. Šišku máme urobenú, nachystal som si takýto jahodový džem a teraz si ešte robíme krém, ktorý pôjde na vrch. Do misy si prihodím 250 g tvarohu, ďalej 100 ml šláčkovej smotany, jeden balíček vanilinového cukru a ešte nejakú jednu polievkovú lyžicu práškového cukru. Všetko spolu rozšľaháme. Krém mám vyšľahaný, no a nakoniec si na vrch natrieme tento jadový džem. No a na vrch si dáme nejaké 2-3 lyžice tohto krému. No a ja dúfam, že video sa vám páčilo, ak áno, tak určite like, koment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.